Babka k babce, budú kapce. Nie, bude diaľnica, teda možno. Volebné obdobie na Slovensku trvá 4 roky. Výstavba diaľnice na Slovensku v priemere 15 rokov. Haló, budíček. Všetci sme boli vychovaní v rovnakom nastavení. Dobre sa uč, nájdi si dobrú robotu, šetri peniaze a nakoniec sa budeš mať dobre. Ak sa dožiješ. Prišiel druhý pilier a ľudia dostali nádej, že si môžu mimo systém vytvoriť svoj súkromný dôchodok. Zásahmi predošlých vlád sme sa už poučili, že sa až tak úplne na druhý pilier spoliehať nemôžeme. Tí finančne gramotní už vedia, že sa nemôžu spoliehať vôbec. Je viac ako isté, že k miernym zmenám v druhom pilieri príde už čoskoro. Je čas naliať si čistého vína a povedať nahlas, že dôchodkový systém na Slovensku je neudržateľný. Dôchodok si musíš vybudovať sám. Ak ťa zaujíma, aké najlepšie nástroje na to využiť, napíš do komentára dôchodok a čakaj správu.